nájomné bývanie prináša často veľa neistôt, nejasné zmluvy, nejasné podmienky. Je to aj kratší prenájom, pretože nikdy neviete, kedy sa majiteľ toho bytu zobudí ráno a povie vám, aby ste sa vysťahovali. Dostupný domov ponúka stabilitu, stabilnú cenu nájmu a jasne stanovenú zmluvu, ktorú si klienti vždy pred podpisom preštudujú. Nájomné bývanie oceňujú najmä tí, ktorí si nemôžu dovoliť kúpu vlastnej nehnuteľnosti, vlastného domu, alebo tí, ktorí chcú najprv vyskúšať, aké by to bolo bývať spolu. Nájomné bývanie je ideálne ako pre mladých, tak aj pre starších alebo pre jednotlivcov, pre rodiny. Nájomníci najviac oceňujú tým, že vlastne bytovky sú nové, sú zariadené modernými prvkami, ako sú napríklad elektrické rulety alebo veľkou výhodou v byte aj rekuperácia, čo vlastne umožňuje vetranie, aj keď nie sú doma kuchynské linky zariadené elektrickými spotrebičami, indukčná varná doska, oceňujú starostlivosť v rámci údržby bytov, oceňujú lokalitu, najmä tu Skalici, pretože sa to nachádza blízko obchodného centra. Je tu aj nemocnica, je tu všetká občianska vybavenosť, čo im vlastne vyhovuje najviac. Najčastejšie majú záujem o jedno- a dvojizbové. Tie väčšie rodiny majú záujem samozrejme o tie trojizbové byty. Lokalita v Holíči je novovybudovaná lokalita s novými domy a s novými bytovkami, čiže je tam taká nová komunita, ktorá sa tam buduje. V blízkosti sú aj rôzne prírodné pamiatky, takže myslím si, že tam majú priestor aj na to využiť voľný čas v okolí. V Skalici je to tiež lokalita novovybudovaných stavieb, ale je tu všetká občianská vybavenosť kúsok od sídliska. Najviac využívajú nájomné byty mladí ľudia, ale sú tu aj seniori, ktorí oceňujú najviac pokoj a to, že vlastne už všetko je tu vybavené a nemusia sa o nič starať. Bývajú tu tiež aj rodiny, ktorí nemajú možnosť si kúpiť vlastný byt. Takže je to zloženie všetkých vekových kategórií a vlastne tým pádom je tu aj taká komunita, ktorá medzi sebou vie komunikovať na základe toho, že to sú rôzneho veku, vedia si poradiť, vedia si pomôcť. Najviac ľudia ďakujú za to, že sme im našli ten prenájom, pretože sú to spokojní, sú vďační. Keď ich stretnem, že sa s nimi porozprávam, opýtam sa ich, ako sa majú, ako sa im páči, či nemajú nejaký problém a za toto veľmi vďačia. Spomínam si na príbeh jednej matky s dcerou, ktorí mali veľmi ťažký a zlý život. Pôvodne prišli k nám ako do realitnej kancelárie, aby sme im našli byt, ktorý by chceli kúpiť. Lenže keďže mali aj finančnú situáciu veľmi zlú, tak sme im ponúkli práve byty v dostupnom domove. Pochopili, že to bude pre nich najlepšie riešenie a teraz, keď ich stretnem, tak doteraz sú vďační za túto možnosť, že sme im ponúkli.